teraz čo? No a teraz čo? No neviem. Nie, asi tam. Co ním preskočíme. Hej, ty máš dlhé nohy. Ale ja tu mám strašne. No a teraz čo? A teraz čo? Teraz čo tu bude? No čo teraz? Ja neviem. To pič. Čo si kokoto? Poď mi kameru. A teraz teba. Nie, kokot. No, Rozmýšľam. dám ti ruku. Jebe ti, ne? Oha. Tak nie to. Zborny. Idziemy dalej. No a teraz čo? Teraz się wyleczyć. Super, Nike w pici. A widzimy to stoi. Chodź, tu nie przejdziemy. Tak, że poczekać. No tam tu preskoczy. Výborné. Oba, do piči! No chodź, podamy. Idziesz. Prvý, poď. No. No. Tu sme došli asi. Nie dość. Ła, tu mi się presakuje. Wykopano. Tu ma mokre po miejscu. Sme mali z druhej strany. Asi hej. No. Alebo cez vodu. No. Iná sa nedá. Boa. Teraz kade? Ciele na dosah ruky. Možno. No, čo teraz? Mali sme si Daj mi dosť. kameru. Ja to preskačem. To nie je dobrý nápad. Boa! No, poď, ideme z druhej strany. Jak a potom kde sa dostaneme tam? Tak to tam preskočíme. Jebe ti, ne, musíme nejako niečo vymyslieť. Boa, však tu stojím na vode. Keď si dik. Poď, obídeme to. Nie, veď to sa nedá obísť. Jak tu chceš prejsť cez kriaky? Neviem. No tak. Skúsme to samať dozadu. No určite, veď tam je bažina. Šrek tam je. Boa, ale tu sa nikde nedá prejsť. Čiž sme si mali obuť. 2000 years later. Tam možno, nie, nechce. Ja to idem, risknúť. No boha, tu je meter hlboká voda. Nie som mokrý. Tu je také hovno veľké. A teraz neviem kade, teraz už som na konci. No aj tu všade voda do piči. A! Prečo tu je toľko vody? No teraz ty, David.
Jezu, do piči. Pokračuj a hľadaj cestu. Ja mám cestu. Na nej stojím. Do piči, matkinej. A ešte vítam pri diele How to Survive v prvej časti. My sa ani nedostaneme tam, kde máme ukázať, jak máme prežiť. Presne. Ale toto patrí k prežitiu. Takže pohni, David, pohni. David neprežil. Ani prvý deň. A tu je všade mokro, kurva, čo sa... Tak to preskakuj, jak slnka. Tu, hej? No. A potom tu? Baj. Jaj! Kurva, mokro! No a teraz ideš ďalej. Poď, tam mať, ideš. Kde si ma to poslal, kokot? Ja len, že či tam je sucho. Nie je. Rado si si naozaj. Pokračuj. Si kokot. Tu je cesta, ty kokot. Vracame sa späť. Ale ja už mám mokré. Ježiš, do piči. Všetko. Oj. Teraz kade? Kde som mu to stal? Á? Tak. Kurva, pič. Potrebujeme sa dostať tam. Ba! Okej. Tu je sucho. Zatiaľ. A ja čo? Dolici. A ja čo? Preskakuj to. Tam, kde ty? Áno. A tu teraz sa mám vracať? Zapadol som. Tam na blese. A teraz kde? Tamto. Boha, exit. Tu musíš skočiť. Kde? Cez ten kriak? Áno, cez ten kriak. Výborné. Polámem kameru. A potom. Zvládli sme to. Výborne, David, výborne. Výborne. Teraz musíme pokračovať. Dobre. Volaj. Stopper, David. Staré. Kde išli, David? Do lesa. Do lesa. Krúť. Mimo, že štania. Kúkaj tu, drift robili traktore. Hej. Tu, všade. Už sme skoro v cieli. Dobre. David! Je ty. Čakaj! Hej. Ježiš. Dokázali sme to. Áno, ale ešte sme neprežili. Možno. No takže, základná výbava. Bez čoho sa neobídete. Neobídete sa samozrejme bez vody. Neprežijete ani deň. No takže. Ďalej tu máme panvicu. Na čom si spravíte jedlo, keď nie panvicu? Som mi zašpinil. Ďalej. Oheň. Oheň sa robí sprejmi. To sa učte, deti. Kde sú zapálky? Zapálky mám ja. A presne takto sa to nemá Ja to robiť. spravujem to z tej strany. Poď bližšie. Dobre.
Pravidlo 1. Potrebujete do lesa zbraň. Napríklad nožik. Ale ja som vyšší level. Tak tu mám mačetu. Mačeta je veľmi dobrá účinná zbraň. Prídete, rozobijete všetko. Chápete? Vypni. Klasa. Takže, skilly potrebujete. Kúpiť si samozrejme hru The Forest. Lebo táto sekera je presne z The Forest. Tam sa naučíte zaobchádzať so sekerou. Jak sa brániť, jak sekať a jak rúbať drevo. No. Takže, ďalšia vec, ktorú potrebujete, je drevo. Na to je sekera, samozrejme. Takže, zoberete si to hociaké drevo, ktoré nájdete. Potom ho narúbete. Tak. Dáte ho do ohňa. Teraz neviem čo. Teraz hej? No takže, musíte si spraviť ohnisko. Neviem, jak sa to volá. Takú suchú trávu. Potrebujete suchú trávu, samozrejme. Kde som dal zapálky? Nezamrzli, aj keď teraz je asi 15 stupňov. Ale takto sa oheň nerobí. Robí sa presne takto. Tak, a máme oheň. Ako môžete vidieť, zhasol nám oheň. Lebo neviem, kto dal tu ohnisko, kde z každej strany fúka. Prečo ho nedal dole? Ale nie, tu, úplne hore, kde z každej strany tu fúka. Oheň. No, ja som nič nepočul. Dobre, no, zhasol nám oheň a toto vajco vôbec sa mu nič nechce robiť. Dáme na kameru, toto môžem srať. Kúkaj, no. Pravidlo 1. Nikdy nerobte vonské oka v prírode, lebo to vôbec nefunguje. Teraz mám celú panvicu od oleja, jak to mám dať do tašky. Ja si tu dám, vypijeme si kolu, dáme si syr a dáme si to chleba a šunku. Dobre, takže prvý deň neúspešne prežitý. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Ak áno, dajte like a sub ma tiež povzbudí, aby som dal oheň aspoň, bo nehorí nič.